Čaute, ahojte. Máme tu opäť ďalšie video, tentokrát o rukavicách. Takže chceli sme vám ukázať jeden nový model rukavic Alpinstars, ktorý sa začal vyrábať. Je to nový modelový rok pre tento nový rok 26. Označenie Grafik 1. Mám tu na ukážku dve farby, môžeme si to rozbaliť. No a v princípe ide o rukavice, ktoré sú v základnej cenovej kategórie, aj kvalitatívnej. Detské rukavice sú v cene 37,90, dospelácké 45,90, takže tie ceny sú akože veľmi priaznivé. Ukážeme si, máme tu prvé dve farby, červenú, modrú. Ide o rukavice, ktoré majú vnútorné šitie alebo švy. Takže ako som spomínal, základný model rukavic. Druhá vec je samozrejme, toto majú asi už dneska každé kartingové rukavice, tieto silikónové gumičky vlastne znútra, aby teda sa nešmykal volant. Takisto zápäsná gumička, v podstate pre pohodlie, aby teda rukavica nepadala dole. Čiže materiálovo by som povedal taký stredne mäkký materiál, nie sú také úplne tenké, nie sú ani hrubé. Taký príjemný materiál, ktorý by som povedal, že vyzerá, že by si mohol držať svoj tvar. A teda samozrejme do určitej miery priedušný, keďže nie sú tak hrubé, tak vždycky je tam nejakým spôsobom tá ruka odvetrávaná. Takže sú to medzi prstami, neviem, či to bude vidieť, sú takisto také priedušné, taká textilná látka, takže myslím si, že to vetranie by tam celkom mohlo byť. Keby ste chceli, dajú sa objednať u nás, postupne nám prídu aj ďalšie veľkosti, momentálne je tam nejaké XS, S, M a ešte myslím L, takže